Dobrý deň, vítajte opäť v Autopolise. Dneska si ukážeme nový Hyundai Santa Fe. Predstavujem vám verziu Premium s celokoženým čalunením v bielom prevedení. Auto má kompletne celý prerobený interiér, má novú prevodovku, nový volant, stredový tunel, má 4 farebné odtiene interiéru. Auto môže byť v verzii 5-miestnej, ako je v tomto prípade, alebo v samostatnej 6-miestnej, prípadne 7-miestnej verzii. Tretí rad sedadiel je potom umiestnený v batožinovom priestore, ktorý má cez 700 litrov a ten tretí rad sedadiel sa potom nachádza v podlahe. Keďže sa jedná o auto s hybridným pohonom, tak baterky má v podstate uložené pod zadnými sedadlami a rezerva v tomto prípade sa nachádza pod podlahou zo spodu. Hybridná verzia vo výbave Premium a Kaligrafy ako jediná má dojazdové rezervné koleso. Všetky ostatné verzie majú iba lepiacu sadu. Vozidlo obsahuje ponovom elektrické nastavenie volantu, nový infotainment. Novinkou je vlastne táto schránka, ktorá vlastne sterilizuje. Je to auto vyvíjané počas covidu, takže je to taká nejaká novinka v našich autách. Takisto auto je samozrejme vybavené kompletnou konektivitou, ako je BlueLink, bezdrotové zrkadlenie telefónu. Samozrejme auto obsahuje stávanú navigáciu. Je tu jedna novinka a to je vlastne režim rozhovoru s pasažiermi vzadu, to znamená pri aktivácii tejto funkcie sa vlastne navzájom pasažieri v aute počujú, nemusí zvyšovať hlas, nemusia tlmiť rádio, je tu reprodukované to, čo hovorí vodič alebo všetci účastníci vo vozidle. V tejto stredovej časti máme ponovom indukčné nabíjanie dvoch telefónov, čiže dve samostatné strany. Samozrejme sú tu všade USB-C konektory, no a samozrejme hardwareové tlačítka s ovládaním klimatizácie, ventilácie, kamery a takisto samozrejme nastavenie rôznych režimov jazdy v prípade keď jazdíte v teréne alebo na klasickej komunikácii. Auto je vybavené adaptívnym tempomátom, ovládaním audiosystému a radením padlami pod volantom. Schránka v strede medzi vodičom a spolujazdcom je multifunkčná, čiže dá sa otvárať aj spredu a rovnako tak aj zozadu.